V rámci nemeckej invázie do Sovietskeho zväzu, keď sovietske armády kontaktovali v Kalachu v novembri 1942, nemeckí vojaci, ktorí bojovali o dobitie mesta Stalingrad, zostali bez možnosti reakcie. Ich logistická situácia, ktorá už bola neudržateľná, sa exponenciálne zhoršila. Postupne noví obrancovia strácali územia, utrpeli porážky v miestnych stretov a zostali bez jedla a zásob. Ich prežitie začalo závisieť od toho, čo mohlo prísť zo vzduchu. Všetko toto, spojené s intenzívnym chladom, hustým snehovým plášťom, ktorý pokrýval mesto, a chorobami spôsobenými zlými hygienickými podmienkami, preplnením a podvýživou, spôsobilo, že 6. nemecká armáda sa začala pomaly rozpadávať. Za týchto podmienok sa situácia ranených a chorých stala tragickou. Lekárske stanovišťa boli nedostatočné na to, aby ich vyliečili všetkých, a mnohí zomreli z nedostatku personálu a prostriedkov na liečbu infekcií a zranení, ktoré by za iných okolností boli neškodné. Voči niekoľkým, ktorí sa podarilo evakuovať, mnohí skončili naskladaní vedľa zmrznutých tiel svojich spolubojovníkov, čakajúc na príchod smrti. V chladnom popoludní 2. februára 1943 generáli Konštantín Rokossovský a Nikolaj Voronov poslali do Moskvy oznámenie, že porazili nemeckú armádu a vojenské operácie v oblasti Stalingradu sa okamžite zastavujú. Vo všeobecnosti a s výnimkou niekoľkých menších akcií to bol pre sovietske vojská pokojný deň, ako uviedol Nikolaj Krylov, náčelník štábu 62. armády. Počas tohto dňa sa k 50 000 zajatcom, ktorí boli zajatí počas predchádzajúcich 2 dní, pripojilo ďalších 40 000 príbuzných okamžite po tom, čo Paulus oznámil kapituláciu, a vzali si všetko, čo mali po ruke, aby sa zahreli, ako by tušili, čo ich čaká. Veľké množstvo zajatcov prinútilo sovietske sily zorganizovať od 3. februára zajatecký tábor v Beketovke. V ten istý deň sa uskutočnil posledný let Luftwaffe nad Stalingradom. He-111 preletel mestom, snažiac sa nájsť nemeckých vojakov, ktorí ušli z obklúčenia, aby im hodil zásoby, však žiadneho preživšieho neobjavil. Celkovo, po kapitulácii 6. nemeckej armády vo februári 1901 000 nemeckých vojakov Červenou armádou. Kvôli neustálým útokom sovietských síl a nesplneným sľubom nacistických autorít o dodávkach potravín a munície obklúčeným prostredníctvom vzduchu, zajatci boli zachytení v žalostnom stave. Mnohí boli už na pokraji smrti v dôsledku hladomoru, extrémneho chladu a zranení. Vtedy sa vytvorili dlhé kolóny zajatcov, ktoré boli nútené putovať ako námorníci smerom k najbližším dedinám pod neúprosným februárovým slnkom, ktoré sa skrývalo za snehom. Zatiaľ čo svedectvá poskytnuté účastníkmi udalostí sa líšia v závislosti od ich hodnosti, fyzického stavu a útrap, ktoré prežili zo sovietských tribunálov, hodiny po konci bitky sa zdajú byť vo všetkých prípadoch rovnaké. Bezprostredne po kapitulácii 6. armády nasledovalo odzbrojenie vojakov, konfiskácia ich osobných vecí a začiatok dlhých pochodov do vzdialených a neznámych dedín. Zajatci boli nútení pochodovať, sprevádzaní tisíckami tiel, počas stoviek kilometrov pod nulovými teplotami smerom k pracovným táborom v Sibíri a iných odľahlých miestach ako Lunovo, Suzdal, Krasnogorsk, Jelabuga a Bekedal, zatiaľ čo iní zostali v Stalingrade vykonávať práce na obnove a čistení. Tieto pochody, vykonávané bez adekvátnej potravy, oblečenia alebo lekárskej starostlivosti, viedli k smrti tisícov vojakov. Mnohí trpeli na týfus, úplavicu, záškrt, skorbut, tuberkulózu, opuchy a maláriu. Tí, ktorí nemohli pokračovať, boli jednoducho zastrelení v tme noci. Odhaduje sa, že len tretina zajatcov zachytených v Stalingrade prežila prvé týždne. Mnohí zomreli po ceste, zatiaľ čo iní podľahli v táboroch v dôsledku neľudských životných podmienok, ktorým boli vystavení. Nakoniec z 91 000 zajatcov len asi 5 000 prežilo. Z tohto dôvodu je exodus porazených nemeckých vojakov zo Stalingradu známy ako pochod smrti.
Rovnaký názov, ktorý neskôr dostali pochody židovských zajatcov, ktorí boli evakuovaní z koncentračných a vyhladzovacích táborov, ktoré nacisti postavili na konci vojny. Politicky boli tieto pochody a podmienky sovietských táborov využívané ako propagandistický nástroj nielen Západnou Nemeckou republikou, ale aj Nemeckou demokratickou republikou, často s protichodnými ideologickými cieľmi. V Spolkovej republike Nemecko sa kládol dôraz na utrpenie zajatcov ako súčasť stratégie na vzdialenie sa nového nemeckého štátu od nacistickej minulosti, zatiaľ čo v Nemeckej demokratickej republike sa tieto udalosti minimalizovali alebo sa obviňoval Hitlerov režim z konečnej zodpovednosti za smrti. Na osobnej úrovni mal psychologický a fyzický dopad týchto pochodov a následného pobytu v sovietských táboroch devastujúci účinok na preživších. Mnohí, ktorí sa vrátili do Nemecka, trpeli posttraumatickým stresom, chronickou podvýživou a inými fyzickými následkami. Príbehy tých, ktorí prežili tieto hrôzy, prispeli k vybudovaniu naratívy o brutalite sovietskeho režimu, ale tiež ilustrovali nemilosrdnú pomstu, ktorá vyplývala z genocídnej politiky nacistického Nemecka v Sovietskom zväze. Takzvané pochody smrti boli teda odrazom brutálnych odvetných opatrení, ktoré sovietsky režim uvalil na tých, ktorí boli kedysi súčasťou nacistickej vojenskej mašinérie. Pre mnohých tieto pochody znamenali nielen boj o prežitie, ale aj bolestivú a predĺženú následok vojny, ktorá zničila nielen víťazov, ale aj porazených. Ľadové väznice, život nemeckých zajatcov v pracovných táboroch Sovietskeho zväzu, situácia v detenčných centrách a pracovných táboroch v Sovietskom zväze bola zložitá. Gulagy, ktoré vytvorila NKVD začiatkom 30. rokov 20. storočia, počas celej doby vojny hostili tých istých väzňov, ktorí tam boli ešte pred vypuknutím konfliktu. Ľudí obvinených zo špionáže, sabotáže, ťažkého krádeže a predovšetkým politických väzňov odsúdených za šírenie antikomunistickej propagandy alebo kontrarevolučných myšlienok. Po nemeckej invázii v lete 1941 ministerstvo vnútra vytvorilo hlavnú správu pre záležitosti vojnových zajatcov a internovaných, ktorá mala na starosti vytváranie a dohľad nad pracovnými tábormi výlučne pre nemeckých vojnových zajatcov a ich spojencov. Napriek tomu sa správa musela vysporiadať s viacerými logistickými problémami, pretože v dôsledku vojny nemala potrebnú pracovnú silu na výstavbu pracovných táborov po celom sovietskom území. Navyše, veľmi neistá situácia na frontovej línii im neumožňovala vedieť, kde ich postaviť. Počas prvého roka invázie preto Červená armáda udržiavala len malý počet zajatcov. Situácia sa však neskôr radikálne zmenila. Veľký prísun nemeckých zajatcov umožnil vytvorenie stovky pracovných táborov, predovšetkým na území, ktoré Červená armáda získala počas svojej protiofenzívy. V regióne Volga, okolo Stalingradu, bolo postavených približne 40 táborov. Sovietsky zajatecký tábor sa vyznačoval nedostatkom potravín, nedostatkom lekárskej starostlivosti a drsnými klimatickými podmienkami. Tisíce zajatcov, ktorí prišli do Beketovky alebo Krasnoarmejska, dvoch táborov, ktoré sústredili najväčší počet väzňov, museli prežiť len s pár gramami čierneho chleba pečeného z opilín, zemiakov a, v tom lepšom prípade, repy a obilnín. Okna sa používali na podpaľovanie ohňa a v praxi žiť tam nebolo veľmi odlišné od života v prírode. Neboli tam žiadne postele, ani dvojposchodové postele. Zajaci spali stlačení na zemi, snažiac sa nájsť trochu tepla medzi davom tiel, bledých a strnulých od teplôt, ktoré mohli v zimných ránach presiahnuť 30 stupňov pod nulou. Obrovská väčšina zajatcov trpela nejakým vážnym ochorením. Najbežnejšie boli záškrt, svalová dystrofia, respiračné choroby a týfus. Mŕtvoly sa nepochovávali. Sovietskí vojaci ich osierali, brali si cenné veci, ktoré mohli nájsť, a hromadili ich jedni na druhých, pričom mráz ich zmrazil a uchoval pred rozkladaním.
Existovali dokonca prípady kanibalizmu a krádeže boli časté, podporované samotnými sovietskými strážnikmi, ktorí sa bavili pozorovaním dehumanizácie nemeckej armády. Zajatci čelili nútenej práci, chorobám a brutálnemu zaobchádzaniu zo strany strážnikov. Bola s nimi vykonávaná nútená práca v baniach, továrniach a infraštrukčných projektoch. Pracovné dni boli dlhé a vyčerpávajúce, často presahovali 12 hodín denne, bez ohľadu na klimatické podmienky. Práca sa vykonávala pomocou primitívnych nástrojov a dohľad sovietských strážnikov bol brutálny. Tí, ktorí nedokázali splniť pracovné normy alebo vykazovali známky slabosti, boli kruto potrestaní a mnohí zajatci neprežili viac ako niekoľko mesiacov v dôsledku vyčerpania a chorôb. Tieto pracovné podmienky, spojené s nedostatkom výživy, viedli k vysokej miere úmrtnosti. Tábory mali veľmi málo lekárskych zdrojov. Zranení alebo chorí zajatci boli často ponechaní na svoj osud s primitívnymi alebo neexistujúcimi liečbami. Infekcie a choroby, ktoré by za iných okolností boli liečiteľné, sa stávali rozsudkom smrti. Tábory fungovali pod prísnym režimom a drobné priestupky mohli viesť k tvrdým trestom, vrátane bitia, osamelého väzenia alebo dokonca súdnych popráv. Nemeckí zajatci boli mnohými sovietskými strážnikmi považovaní za zaslúžený trest za zverstvá spáchané nacistami na sovietskej pôde. Tento hnev sa prejavoval brutálnym zaobchádzaním a všeobecným nedostatkom súcitu. Situácia sa mierne zmenila v lete 1943, keď do Sovietskeho zväzu dorazili americké zásielky pomoci a medzi zajatcov sa rozdelili základné obaly s potravinami. Avšak v tomto okamihu už prežilo len niekoľko tisíc zajatcov. Existovali však rozdiely v zaobchádzaní so zajatcami v závislosti od ich vojenského hodnosti a miery vplyvu, ktorý dosiahli v hierarchii nacistického režimu. Vojaci nižších hodností dostali prirodzene najhoršie zaobchádzanie. A hoci dôstojníci mali väčšie privilégia, odhaduje sa, že z 1800, ktorí boli uväznení v bývalom kláštore v Jelabuge na východ od Kazane, prežilo len tretina. Generáli na druhej strane vo všeobecnosti netrpeli viac ako niekoľkými výsluchmi a nakoniec boli oslobodení, nie však predtým, než boli využití obrovským sovietským propagačným aparátom. V konečnom dôsledku skúsenosť nemeckých vojnových zajatcov v Sovietskom zväze počas druhej svetovej vojny odhaľuje brutálnu a desolátnu realitu. Pracovné tábory, väčšinou umiestnené v zdevastovaných oblastiach s obmedzenými zdrojmi, sa stali miestami extrémneho utrpenia. Nedostatok potravín, drsné klimatické podmienky a nedostatok lekárskej starostlivosti viedli k vysokej miere úmrtnosti medzi zajatcami. K tomu sa pridalo bezohľadné zaobchádzanie zo strany sovietských strážnikov, podnecované hnevom nahromadeným z vojnových zverstiev, ktoré spáchali nemecké sily na sovietskej pôde. Kým nižšie postavení zajatci čelili zúfalým podmienkam a vysokej miere úmrtnosti, dôstojníci a generáli, hoci tiež trpeli, mali relatívne priaznivejšie zaobchádzanie. Sovietská propaganda využívala týchto dôstojníkov na ilustráciu domnelej nadřazenosti sovietskeho režimu. V celkovom pohľade história týchto zajateckých táborov odráža nielen krutosť konfliktu, ale aj rôzne spôsoby, akými vojna ovplyvnila životy tých, ktorí sa ocitli v jeho mlynčekoch. Aquí tienes la traducción al idioma eslovaco, medzi chladom a propagandou. Príbeh Friedricha Paulusa v Sovietskom zväze Paulus, jeden z najvýznamnejších generálov Tretieho ríše, je tiež poznačený príbehom zajatia a utrpenia v Sovietskom zväze. Jeho dráha, od vedenia v bitke o Stalingrad až po jeho zajatie a neskorší život, odráža dramatický obrad, ktorý vojna na východnom fronte v druhej svetovej vojne prijala. Paulus, veliteľ 6. nemeckej armády, bol kľúčovou postavou bitky. V novembri 1942, keď nemecké sily začali postupovať na juh od mesta, bol Paulus v epicentre jednej z najkrvavejších konfrontácií konfliktu. Sovietský odpor, vedený generálom Vasilim Čujkovom, bol neúprosný a mestské vojenské taktiky a drsné počasie čoskoro začali vyberať svoju daň na nemeckých silách.
V januári 1943, keď sa situácia už stala neudržateľnou pre nemecké jednotky po týždňoch intenzívnych bojov a tvrdej bitky o prežitie v nepriateľskom prostredí, bol Paulus nútený vzdať sa. Ironicky, Paulus od začiatku považoval operáciu Barbarossa za šialenstvo, ale bol nútený poslušne plniť Hitlerove rozkazy s vojenským stoicizmom. Počas priebehu operácie Paulus radil, aby sa ruská armáda neumožnila stiahnuť, čím sa vyhýbala presunu do vnútrozemia. Taktiež Hitlerovi navrhol potrebu zabezpečiť zimné oblečenie pre vojakov, ak by sa vojna predĺžila, no Führer mu zakázal túto tému znova spomínať. Nakoniec 30. januára 1943 Hitler povýšil Paula na polného maršala, naznačujúc mu, že žiadny dôstojník tohto hodnostného stupňa sa nikdy nevzdal nepriateľovi. Paulus mal obetovať vlastný život skôr, než by sa nechal zajatcom. Napriek tomu sa Paulus, chorý na dizentériu, rozhodol neposluchnúť Hitlerove rozkazy. Ako odplatu gestapo zadržalo jeho deti, Ernsta a Olgu, a poslalo ich do alpského väzenia, odkiaľ boli oslobodení v roku 1945. Tiež mu ponúkli, aby jeho manželka Elena Rosetti Solescu vzdala svojho priezviska manželky, ale ona odmietla. Po svojej kapitulácii bol Paulus presunutý do sovietskeho zajateckého tábora na rozsiahlym východnom území. Cesta do jeho zajatia bola plná strastí a víziev. Počas cesty do táborov Paulus a jeho muži trpeli hladom, extrémnym chladom a vyčerpaním. Po príchode do zajateckého tábora sa Paulus stretol s novými ťažkosťami. Sovietskí tábory pre vojnových zajatcov, ako už bolo spomenuté, boli preťažené a postrádali základné zásoby. Podmienky boli neľudské. Jedlo bolo v nedostatku, zariadenia boli neprimerané a choroby sa rýchlo šírili. Ale Paulusovo zajatie nebolo len osobnou ťažkosťou, ale aj nástrojom propagandy pre sovietsky režim. Sovieti videli v Pauluse silnú postavu na podporu svojej politickej agendy. Ako generál vysokého stupňa sa Paulus stal symbolom sovietskeho víťazstva. Sovieti využili jeho zajatie na preukázanie nadřazenosti svojej armády a posilnenie morálky svojho obyvateľstva. V roku 1943 bol Paulus predstavený na viacerých verejných akciách a tlačových konferenciách. Tieto udalosti mali za cieľ ukázať jeho poníženie a vytvoriť obraz porazeného lídra, ktorý sa teraz stal kritikmi nacistického Nemecka. Paulus bol oslobodený v roku 1953 po takmer 10 rokoch v zajatí. Jeho manželka zomrela len 4 roky po jeho oslobodení. Jeho oslobodenie sa uskutočnilo v čase, keď sa vzťahy medzi Sovietským zväzom a západným Nemeckom začali zlepšovať. Avšak jeho návrat do Nemecka bol bittersweet. Nemecko, ktoré našiel, bolo veľmi odlišné od toho, ktoré poznal pred svojím zajatím. Krajina bola v troskách po vojne a čelila obdobiu obnovy a redefinície. Po návrate domov sa Paulus stretol s rozdeleným Nemeckom, kde nacistická minulosť bola stále neustálym tieňom. Napriek svojej prominentnosti počas vojny bol jeho obraz v Nemecku ambivalentný. Jeho figura bola predmetom kontroverzií a diskusí, najmä v kontexte jeho úlohy v bitke o Stalingrad a jeho neskoršieho zajatia. Pracoval ako civilný vedúci historického vojenského výskumného inštitútu až do konca svojho života. V priebehu času sa u neho rozvinula progresívna bulbárna paralýza, ktorá ho zabila v klinike v Drážďanoch 1. februára 1957. Príbeh Friedricha Paulusa od jeho kľúčovej úlohy v bitke o Stalingrad až po jeho zajatie v Sovietskom zväze ukazuje zložitosť a utrpenie konfliktu na východnom fronte. Zajatie Paulusa po jeho odporu v bitke a význame jeho neuposlúchnutia Hitlerových rozkazov odráža dramatický obrad, ktorý vojna pre Nemecko vzala. Napriek svojmu postaveniu čelil Paulus v sovietských táboroch brutalite podobnej ako zajatci nižších hodností, hlad, choroby a bezohľadné zaobchádzanie. Sovietská propaganda využila jeho postavu na podčiarknutie víťazstva nad Nemeckom, ale jeho osobná skúsenosť bola poznačená utrpením a sklamaním. Jeho oslobodenie v roku 1953 a návrat do zničeného Nemecka
zdôrazňuje kontrast medzi vojenskou slávou minulosti a tvrdou realitou krajiny v obnove. Konečne, život Paula, poznačený ponížením a vnútorným konfliktom, ponúka pohľad na zložitosť, ktorá sa zdá byť nekonečná v druhej svetovej vojne. Medzi vernosťou a zradou. Príbeh Waltera von Seydlitza-Kurzbacha. Walter von Seydlitz-Kurzbach sa narodil 22. augusta 1888 v Potsdame, Nemecko, v rodine s vojenskou tradíciou. Do nemeckej armády vstúpil v roku 1908 a slúžil počas Prvej svetovej vojny. Zúčastnil sa na oboch frontoch, ako poručík v nemeckej cisárskej armáde a po vojne bol povýšený na kapitána. Počas medzivojnových rokov pokračoval v kariére v armáde, postupujúc v hodnostiach. Zastával rôzne vojenské funkcie počas Weimarskej republiky, až bol preložený na ministerstvo Reichswehru, kde prišiel do priameho kontaktu s vojenskými plánmi tej doby, ktoré boli po miery z roku 1919 obmedzené. Po začiatku druhej svetovej vojny bol Seydlitz-Kurzbach pridelený na pozície veliteľa na východnom fronte, kde sa zúčastnil na viacerých dôležitých kampaniách vrátane invázie do Sovietskeho zväzu v roku 1941. Počas bitky o Stalingrad velil Seydlitz-Kurzbach Lee armádnemu zboru, kľúčovej jednotke 6. nemeckej armády pod velením Paulusa. Jeho sily boli zodpovedné za niektoré z najtvrdších bojov v meste a podobne ako zvyšok 6. armády uviazli, keď Červená armáda obklúčila mesto. Ako sa situácia zhoršovala, Seydlitz-Kurzbach bol jedným z dôstojníkov, ktorí podporili myšlienku prelomenia obklúčenia a ústupu skôr, ako bude príliš neskoro. Jeho návrhy však boli zamietnuté Paulusom, ktorý nasledoval Hitlerové rozkazy o udržaní pozície za každú cenu. Seydlitz-Kurzbach sa čoraz viac kriticky vyjadroval k rozhodnutiu Hitlera, ktorý neumožnil ústup. Seydlitz-Kurzbach bol zajatý sovietskými silami krátko pred kapituláciou 6. armády vo februári 1943. Bol jedným z najvyššie postavených nemeckých dôstojníkov, ktorí padli do rúk nepriateľa. Na rozdiel od mnohých svojich kolegov, Seydlitz-Kurzbach sa rozhodol, čo ho výrazne odlíšilo. Rozhodol sa spolupracovať so Sovietmi. Bol vyzvaný vrchným velením Červenej armády na Stalinov príkaz, aby sa pokúsil presvedčiť ďalších nemeckých generálov o projekte, ktorý spočíval v zoskupení významného počtu zajatých dôstojníkov a povstaní proti Hitlerovi. Helmut Schlömer, Moritz von Dreber a Alexander Edler von Daniels boli niektorí z nemeckých generálov, ktorí súhlasili so spoluprácou na projekte. Seydlitz-Kurzbach dokonca participoval na vysielaní rádiospráv z Moskvy s antinacistickou propagandou určenou pre vojská Wehrmachtu. Keď sa situácia v Nemecku stala známa, Seydlitz-Kurzbach bol zbavený občianstva a odsúdený na smrť v neprítomnosti vojenským nacistickým súdom, ktorý ho obvinil zo zrady. Jeho príbuzní boli taktiež prenasledovaní a vyhnaní z oficiálnych funkcií na Hitlerov príkaz. V septembri 1943 bol Seydlitz-Kurzbach menovaný prezidentom Nemeckej ligy dôstojníkov, skupiny vysokých dôstojníkov zajatých v Sovietskom zväze, ktorá mala za cieľ zvrhnúť Hitlera vytvorením slobodnej armády alebo podnietiť vojenské povstanie v nemeckej zadnej línii. Nemecká liga dôstojníkov závisela od tzv. Národného výboru za slobodné Nemecko, propagandistickej organizácie vytvorenej nemeckým komunistickým spisovateľom Erichom Weinertom, podporovanej Sovietmi, ktorá sa snažila podporiť odpor proti nacistickému režimu v Nemecku a medzi nemeckými vojskami. Seydlitz-Kurzbach dokonca navrhol vrchnému veleniu Červenej armády zorganizovať skupinu zajatých vojakov, ktorí by zoskočili na padákoch nad Nemeckom a spustili tam komunistickú partizánsku vojnu. Avšak žiadna z jeho myšlienok nebola realizovaná, pretože miera podpory Nemeckej ligy dôstojníkov bola pomerne nízka, čím sa stala neudržateľnou ako základ pre vytvorenie autonómnej vojenskej formácie. Stalin navyše prejavoval úplnú nedôveru k myšlienke znovu vyzbrojiť nemeckých zajatcov. Po neúspechu atentátu z 20. júla 1944
sa pre sovietske spravodajské služby stalo zrejmým, že intenzívna propagandistická činnosť Seydlica Kurzbacha bola neúčinná. Stalin považoval Nemeckú ligu dôstojníkov za zbytočnú a opäť uväznil Seydlica Kurzbacha a ostatných dôstojníkov. Propagandistická funkcia bola potom takmer výlučne zverená výboru, zloženému z dôstojníkov nižších hodností a nemeckých komunistických militantov. Po skončení vojny v roku 1945 Seydlitz Kurzbach nechcel spolupracovať s okupáciou Nemecka Sovietmi, preto bol odsúdený na väzenie za vojnové zločiny. Seydlitz Kurzbach nakoniec nebol komunista. V skutočnosti sa jeho sovietskí zajatie snažili ho veľmi presvedčiť, aby sa pridal k strane, ale on odmietol. Jeho jediným cieľom, ako hovoril, bolo zachrániť Nemecko urýchlením konca vojny. O 5 rokov neskôr, v polovici roku 1950, bol odsúdený na smrť, ale jeho rozsudok bol zmiernený. Nakoniec po viacerých súdnych procesoch a nových trestoch bol oslobodený Sovietmi v roku 1956. Seydlitz Kurzbach sa vrátil do Nemecka po takmer 14 rokoch a usadil sa v Brémach, kde sa snažil získať späť svoje majetky, svoje hodnosti a penziu, ktorá mu patrila ako generálovi, no podarilo sa mu len, že vláda západného Nemecka zrušila rozsudky, ktoré mu uložil Tretí ríše. Na rozdiel od mnohých svojich kolegov generálov nepublikoval svoje pamäti. Bez možnosti obnoviť svoje vojenské hodnosti a úplne ignorovaný svojimi bývalými vojenskými kolegami, Seydlitz Kurzbach zomrel v Brémach 28. apríla 1976. V roku 1994 jeho potomkovia dosiahli, že vojenské súdy v Rusku zrušili rozsudky, ktoré mu uložil Sovietský zväz. Walter von Seydlitz Kurzbach je teda stále kontroverznou postavou v nemeckých dejinách. Pre niektorých bol zradcom, ktorý sa postavil na stranu nepriateľa v kritickom okamihu. Pre iných bol vlastencom, ktorý sa pokúsil zachrániť Nemecko pred sebezničením. O niekoľko rokov neskôr historik Robert Citino pozoroval zaujímavú vec. Každý, kto bol odsúdený na smrť rovnako Hitlerom aj Stalinom, musí mať niečo v prospech. Generál v tieni. Temný život Karla Streckera. Karel Strecker sa narodil 20. septembra 1884 v Radmansdorfe v Prusku východnom. Rovnako ako mnohí mladí ľudia jeho generácie, Strecker vstúpil do pruskej armády na začiatku 20. storočia a počas Prvej svetovej vojny slúžil s vyznamenaním, čo mu umožnilo postúpiť v hierarchii armády. Po porážke Nemecka v roku 1918 Strecker, rovnako ako mnohí jeho kolegovia, zostal v radoch zníženej armády Reichswehr, základu pre budúcu Wehrmacht. Počas rokov Weimarskej republiky Strecker pokračoval v postupe v armádnom rebríčku, zdokonaľoval svoje strategické a taktické schopnosti. Keď Adolf Hitler prišiel k moci v roku 1933 a začal obnovovať nemecké ozbrojené sily, Strecker bol zaradený do novej nacistickej armády. Počas druhej svetovej vojny bol Strecker veliteľom 11 peších divízií a neskôr 9. armádneho zboru. Zúčastnil sa na invázii do Francúzska v roku 1940 a následne na operácii Barbarossa, kde sa jeho taktické schopnosti dostali na skúšku. Strecker velil 11. armádnemu zboru, jednej z jednotiek uväznených v encyklopedickom kotli Stalingradu. Na konci bitky Strecker a jeho jednotky boli umiestnené na severnom okraji nemeckej obrannej línie, blízko rieky Volga, prakticky izolované od zvyšku 6. armády. Strecker bol odhodlaný odolávať čo najdlhšie, aby poskytol akúkoľvek pomoc, ktorú mohol zvyšným silám Ericha von Mansteina, hoci odmietol pokračovať v boji výlučne na propagandistické účely a zakázal svojmu personálu spáchať samovraždu. Koncom januára nariadil svojim dôstojníkom zastreliť každého vojaka, ktorý by opustil svoju jednotku a smeroval k sovietským pozíciám, a každý vojak, ktorý by bol prichytený pri bránení zásob vrhnutých z vzduchu pre seba, alebo ktorý by neposlúchol rozkazy, by okamžite podstúpil vojenský súd. Ako posledné úsilie nájsť bod, v ktorom by jeho zbor mohol skúsiť útek,
autorizoval konečný prieskum rieky Volga 29. decembra, ale celá západná breh rieky bola obsadená sovietskými silami zakopanými. 1. februára, po potvrdení, že Paulus a všetky ďalšie bojové formácie sa vzdali, Štreker zvolal svoj štáb a oznámil im, že vojenská situácia je beznádejná a že všetky jednotky pod jeho velením majú slobodu konať podľa svojej svedomí. Nasledujúce ráno Štreker odovzdal svoj 11. zbor sovietským silám. Bol jedným z posledných nemeckých veliteľov, ktorí sa vzdali pred obliehaním sovietských síl. Po kapitulácii boli Štreker a ostatní generáli prevezení nákladným vlakom do tábora 27 blízko Krasnojarska a neskôr autobusom do bývalého kláštora v Suzdale. Nakoniec v júli boli odoslaní do tábora 48 v Vojkove, kde Štreker strávil nasledujúcich 12 rokov. Rovnako ako ostatní väzni trpel mimoriadne tvrdými podmienkami, hoci jeho status ako vyššieho dôstojníka mu poskytol mierne lepšie zaobchádzanie, ako aké trpeli obyčajní vojaci. Zaobchádzanie s vysokými dôstojníkmi, ako bol Štreker, zahrňalo neustále výsluchy a propagandistické akcie. Sovieti sa pokúsili využiť týchto väzňov ako súčasť svojej propagandistickej kampane, aby zdiskreditovali nacistický režim. Avšak, na rozdiel od Seydlitz-Kurzbacha, Štreker odmietol spolupracovať so Sovietmi alebo sa pripojiť k Národnému výboru za slobodné Nemecko. Spolu s Karlom Rodenburgom, Hansom Heinrichom Sixtom von Arminom, Walterom Heitzom a šéfom štábu 6. armády Arturom Schmidtom tvoril časť antikomunistickej frakcie dôstojníkov v ich tábore, ktorí odmietli spolupracovať so Sovietmi počas svojho väznenia. Kvôli tomu Štreker počas svojho zajatia trpel rovnakými ťažkosťami ako jeho podriadení, podvýživa, choroby a vyčerpávajúca práca. Avšak jeho status ako generál mu pravdepodobne poskytol určitú úroveň ochrany v porovnaní s nižšími vojakmi, z ktorých mnohí neprežili prvé mesiace zajatia. Napriek tvrdým podmienkam, Štreker zostal pevný v svojej lojalite k vojenským princípom. Štreker strávil viac ako 10 rokov v sovietskom zajatí. Bol oslobodený v októbri 1955 po Stalinovej smrti a po relatívnej normalizácii vzťahov medzi Sovietským zväzom a Spolkovou republikou Nemecko. Stal sa súčasťou poslednej skupiny Nemcov, ktorí boli oslobodení. Po návrate do západného Nemecka prešiel dlhou rekonvalescenciou a usadil sa v Idar Obersteine, kde napísal svoje pamäti. Sťahol sa z verejného života a vyhýbal sa akejkoľvek zionistickým hnutiam, alebo obhajovali svoju úlohu v vojne. Štreker zostal väčšinou ticho o svojich skúsenostiach v Stalingrade a jeho čase v zajateckých táboroch. Nakoniec Štreker zomrel 10. apríla 1973 vo veku 88 rokov, žijúc koniec svojho života v relatívnej temnote, ďaleko od reflektorov, ktoré kedysi osvetľovali jeho vojenskú kariéru. Pre mnohých Štreker predstavoval ducha odolnosti až do konca. Jeho príbeh sa zdál byť príbehom vojaka, ktorý, napriek strašným okolnostiam, pokračoval v plnení svojej vojenskej povinnosti. Avšak, ako mnohí jeho súčasníci, jeho lojalita k nemeckej armáde ho doviedla k tragickému osudu. Roky utrpenia v sovietskom zajatí a oneskorený návrat do vlasti, ktorá sa nezvratne zmenila od dní, keď velil na východnom fronte. Norimberg Kyjeva. Spravodlivosť v tieňoch Babieho jaru. Počas druhej svetovej vojny bola Ukrajina okupovaná nemeckými jednotkami a trpela brutálnou represiou vrátane masového vraždenia civilistov, prenasledovania Židov a pracovného vykorisťovania vojnových zajatcov a civilistov. Len 10 dní po vstupe nemeckých vojsk do krajiny na predmestí Kyjeva v roklinách Babieho jaru jednotky Einsatzgruppen, popravné oddiely nacistickej armády pod velením generála Otta Rascha, podporované jednotkami SS a miestnymi kolaborantmi, vykonali niekoľko z najstrašnejších a najpamätnejších masakrov druhej svetovej vojny. Ako zámienku použili 2 explózie, ktoré zničili hlavné veliteľstvo nemeckej armády v centre mesta a rozhodli sa realizovať systematický plán vyhladenia židovskej populácie v Kyjeve.
S pomocou ukrajinskej polície a skupiny miestnych nacionalistov nemecké jednotky uniesli Židov z mesta a odviedli ich do prirodzených roklín Babieho Jaru, ktoré sa nachádzali na tmavom, opustenom mieste na okraji mesta, neďaleko psychiatrickej liečebne a väznice, a prinútili ich vykopať si vlastné hroby. Pred popravami sa jednotky SS rozhodli evakuovať liečebňu vraždou všetkých jej pacientov. Väzňov odvádzali v skupinách k okrajom jám a brutálne ich popravili. Len za 48 hodín nemecké jednotky zavraždili viac než 30 000 ukrajinských Židov. Toto však nebola jediná masakra spáchaná v Babom Jare. Koncom roka 1941, keď sa vzťahy medzi Treťou ríšou a skupinou ukrajinských nacionalistov dočasne prerušili, nemecké jednotky zajali 600 svojich bývalých spojencov a popravili ich v Roklíne. Babí Jar sa tak stal spoločným hrobom obetí aj katov. Krátko na to nacisti obnovili vzťahy s ukrajinskými nacionalistami. Roklina naďalej slúžila ako výsostné miesto na popravy tisícov ľudí. Židov, Rómov, sovietských vojnových zajatcov či civilistov, ktorí jednoducho odporovali režimu. Okrem masakier zaviedli nacisti režim nútenej práce, v rámci ktorého boli milióny ukrajinských občanov, vrátane vojnových zajatcov, zotročené a poslané pracovať v neľudských podmienkach. Reakcie na ukrajinský odpor a sabotáže boli tiež brutálne a stovky dedín a miest boli zrovnané so zemou ako odplata za každý prejav vzdoru. Pre sovietské úrady predstavovali zločiny spáchané nacistami na Ukrajine jednu z najtemnejších kapitol nemeckej okupácie. V polovici roku 1943, keď sa sovietské jednotky blížili ku Kyjevu, rozhodli sa Nemci uskutočniť masívnu operáciu na zakrytie stôp popráv. Väzňom, ktorých ponechali nažive, prikázali vykopať masové hroby, exhumovať telá obetí a spáliť ich. Po ukončení procesu nacisti väzňov popravili. Hoci nie je možné poznať presný počet vražd, keďže nemecké jednotky zničili dôkazy, aby zakryli svoje zverstvá, odhaduje sa, že Roklina Babí Jar bola svedkom 100 000 až 200 000 popráv. Paul Blobel, hlavný veliteľ jednotiek SS, zodpovedný za masakru, bol odsúdený na smrť počas norimberských procesov a obesený v júni 1951 vo väzení v Landsbergu, v tom istom väzení, kde bol predtým internovaný Hitler po neúspešnom pivnom puči v Mníchove a kde napísal svoju slávnu knihu Mein Kampf. Rasch bol tiež obvinený, ale jeho prípad bol pozastavený zo zdravotných dôvodov a zomrel vo väzení koncom roka 1948. Po oslobodení Ukrajiny Červenou armádou uskutočnili sovietske úrady súdy s cieľom potrestať kolaborantov a zodpovedných za vojnové zločiny spáchané v krajine. Obžalovaní čelili podobným obvineniam ako pri norimberských procesoch, ako bola účasť na popravách civilistov, nútená práca a iné vážne zločiny. Sovietsky režim súdil aj mestných kolaborantov, ktorí pomáhali nacistom pri represii a prenasledovaní obyvateľstva. Procesy v Kyjeve viedli k viacerým rozsudkom, vrátane trestov smrti, dlhoročných trestov odňatia slobody a ďalších sankcií. Tieto súdy boli súčasťou širšieho úsilia Sovietskeho zväzu postaviť zodpovedných za vojnové zločiny pred súd a obnoviť poriadok na oslobodených územiach. Súd sa konal v štátnom divadle v Kyjeve, symbolickom mieste, ktoré zdôrazňovalo význam udalosti. Obžalovaní boli postavení pred sovietsky vojenský tribunál a proces bol široko medializovaný sovietskými médiami. Cieľ bol dvojitý: poskytnúť spravodlivosť obetiam vojnových zločinov a ukázať sovietskému ľudu odhodlanie vlády potrestať vinníkov. Počas súdu predložili sovietski prokurátori podrobný prípad založený na dôkazoch zhromaždených Červenou armádou pri oslobodzovaní Ukrajiny v roku 1944. Tieto dôkazy zahŕňali správy spravodajských služieb, výpovede preživších a očitých svedkov, ako aj fyzické dôkazy nájdené na miestach masakrov a v táboroch nútenej práce. Napokon bolo za zverstvá spáchané 29. a 30. septembra 1941 v Roklíne Babí Jar
na okraji ukrajinského hlavného mesta odsúdených 15 nacistov. 12 z nich boli odsúdení na smrť a verejne obesení na hlavnom námestí v Kieve 29. januára. Tieto popravy boli natočené a uchované ako archívny materiál. Materiál, ktorý nedávno použil ukrajinský filmový režisér Sergej Loznica vo svojom dokumente z roku 2022 The Kiev Trial. Väčšina priamych vykonávateľov poprav, ktoré sa odohrali v Babom Jare, či už Nemcov alebo Ukrajincov, však nebola nikdy postavená pred súd. Ohlasy zajatia, osud nemeckých zajatcov po druhej svetovej vojne. Väčšina vojnových zajatcov nebola prepustená až niekoľko rokov po skončení vojny. Napriek dohodám Ženevskej konvencie, ktoré stanovovali prepustenie zajatcov po skončení konfliktu, bola realita oveľa zložitejšia. Sovieti prepustili niektorých zajatcov počas prvých rokov po vojne, no mnohí ďalší zostali v zajatí celé 10 ročie alebo dlhšie. Niektorí sa nevrátili do Nemecka až do polovice 50. rokov. Pre mnohých bol návrat trpký, pretože boli prijatí s podozrením a niektorí boli dokonca opätovne uväznení východonemeckým režimom pre podozrenie z kolaborácie so Sovietmi. Tí, ktorí prežili a vrátili sa do Nemecka, si so sebou priniesli traumu zo zajatia, ktorá hlboko ovplyvnila ich osobné životy a reintegráciu do spoločnosti. Tí, ktorí boli nútení zostať v Sovietskom zväze, museli čeliť ťažkej práci a politickým procesom. Sovietské úrady považovali vojnových zajatcov nielen za pracovnú silu, ale aj za cenný zdroj, ktorý mal byť využitý v hospodárstve krajiny nielen počas vojny, ale predovšetkým po nej. Program navrhnutý Sovietmi pre ich vojnových zajatcov zahrňal obnovu miest zničených Nemcami, výstavbu novej infraštruktúry ako mosty, cesty, prístavy a letiská, rozšírenie železničnej siete a prácu v rôznych sektoroch ťažkého a zbrojárskeho priemyslu. Na druhej strane, Sovieti vykonali potrebné kroky, aby situácia ich zajatcov mala právnu oporu v sovietskom štáte. V apríli 1943 bol vydaný dekrét prezídia Najvyššieho sovietu, ktorý stanovoval právny a normatívny rámec pre súdne konanie s vojnovými zajatcami. Keďže trest smrti bol v Sovietskom zväze zrušený v roku 1947, najvyšším možným trestom bolo väzenie v táboroch nútených prác na obdobie maximálne 25 rokov. Drvivá väčšina vojnových zajatcov, vrátane tých niekoľkých, ktorí prežili z 6. armády kapitulovanej v Stalingrade, bola klasifikovaná ako vojnoví zločinci a odsúdená na tento maximálny trest. Pracovné podmienky zostávali hrozné. Ako jeden zajatec neskôr uviedol, duša a telo sa stále predávali za kúsok čierneho chleba. Prepúšťanie zajatcov prebiehalo postupne. V roku 1947 bolo prepustené značné množstvo, no väčšina dôstojníkov a tých, ktorí boli podozriví z vojnových zločinov, nebola prepustená až oveľa neskôr. V roku 1953 po Stalinovej smrti dostal západonemecký kancelár Konrad Adenauer nečakané pozvanie od nových sovietských lídrov Nikitu Chruščova a Nikolaja Bulganina na návštevu Sovietskeho zväzu s cieľom obnoviť diplomatické vzťahy medzi oboma krajinami. Pod veľkým tlakom verejnej mienky a rodín posledných nemeckých vojnových zajatcov, ktorí sa stále nachádzali v sovietskom zajatí, Adenauer pozvanie prijal a začiatkom septembra vycestoval so svojou delegáciou. Po niekoľkých mesiacoch rokovaní dosiahol prepustenie zajatcov. Poslední preživší zo Stalingradu sa vrátili do Nemecka v polovici roku 1955. Mnohí boli prepravovaní v preplnených a nehygienických vlakoch. Cesta často trvala celé týždne a pre niektorých znamenala prechod cez viacero hraníc v zničenej Európe. Po príchode do Nemecka boli mnohí zajatci v zúboženom fyzickom stave, trpeli chronickými chorobami, podvýživou a vyčerpaním. Okrem toho ich hlboko poznačila emocionálna trauma z rokov zajatia, strata spolubojovníkov a dlhodobá izolácia. V Nemecku, najmä v západnom Nemecku, boli repatriovaní zajatci prijímaní s nedôverou. Mnohí boli podozrievaní, že boli Sovietmi indoktrinovaní alebo s nimi spolupracovali.
Niektorí boli podrobení výsluchom a sledovaniu zo strany úradov. Nemecké hospodárstvo bolo navyše zničené a pre mnohých bolo veľmi ťažké sa znovu začleniť. Väčšina stratila svoje domovy, zamestnanie a rodiny. Obnovenie ich životov bolo dlhým a bolestivým procesom, poznačeným nezamestnanosťou a chudobou. Navyše, preživší z táborov zajatcov často bojovali s ťažkými psychickými traumami, vrátane posttraumatickej stresovej poruchy, depresiami a pocitom viny za to, že prežili, keď toľkí iní nie. Mlčanie bolo bežnou reakciou, keďže hovoriť o svojich skúsenostiach bolo často bolestivé a v niektorých prípadoch aj spoločensky stigmatizované. Postupom času niektorí zajatci začali zdieľať svoje príbehy, písali pamäti alebo sa zúčastňovali na dokumentárnych filmoch. To pomohlo prelomiť mlčanie a vyvolať väčšie porozumenie a súcit s tým, čo prežili. Po celé roky boli príbehy vojnových zajatcov zo Stalingradu ignorované alebo zľahčované tak sovietskou vládou, ako aj nemeckými úradmi, najmä vo východnom Nemecku. S plynúcimi 10 ročiami sa začalo uznávať, aké obrovské utrpenie títo zajatci zažili a dnes sa to považuje za temnú kapitolu dejín druhej svetovej vojny. V Nemecku a Rusku existujú pamätníky a pamätné miesta venované týmto vojakom. Skúsenosti vojnových zajatcov zo Stalingradu zmenili verejné vnímanie vojny a prispeli k väčšiemu povedomiu o hrôzach konfliktu a brutalite zajateckých táborov. Potichu chladu. Závery o nemeckom zajatí v Sovietskom zväze pochody smrti predstavovali jednu z najkrutejších etáp zajatia nemeckých vojnových zajatcov v Sovietskom zväze. Po kapitulácii v Stalingrade boli desiatky tisíc nemeckých vojakov prinútené absolvovať dlhé a vyčerpávajúce pochody na východ, počas ktorých prekonávali obrovské vzdialenosti v extrémnych podmienkach. Tieto pochody, ktoré mali priviesť zajatcov do pracovných táborov na Sibíri a iných odľahlých oblastiach, sa stali skúškou fyzickej i psychickej odolnosti. Zajatci čelili neúprosnému mrazu, extrémnemu hladu a neustálej hrozbe popravy alebo násilia zo strany strážcov. Logistika týchto pochodov bola navrhnutá tak, aby zlomila vôľu zajatcov, ktorí často podstupovali neľudské zaobchádzanie vedúce k vysokej úmrtnosti. Nedostatok zásob a fyzické vyčerpanie si vyžiadali vysokú daň a mnohí zomreli na ceste k neistej budúcnosti. Po príchode do sovietských pracovných táborov čelili nemeckí zajatci rovnako brutálnemu prostrediu. Tieto tábory, známe svojimi extrémne tvrdými podmienkami, sa stali miestom dlhodobého utrpenia. Život v táboroch bol poznačený chronickou podvýživou, endemickými chorobami a vyčerpávajúcou fyzickou prácou. Zajatci boli nútení vykonávať nútené práce v podmienkach, ktoré prekračovali ľudskú výdrž. Nedostatok lekárskej starostlivosti a brutalita sovietských strážcov prispievali k vysokej úmrtnosti a nepretržitému utrpeniu. Práca v baniach, stavebníctve a iných ťažkých odvetviach nebola len vyčerpávajúca, ale často sa vykonávala v extrémne nebezpečných podmienkach. Odolnosť a odhodlanie zajatcov prežiť túto fyzickú a psychickú tortúru odrážajú silu ich ducha uprostred nepriazne osudu. Walter von Seydlitz-Kurzbach, veliteľ 6. armádneho zboru na východnom fronte, predstavuje komplexnú postavu v kontexte vojny a zajatia. Jeho odpor počas bitky o Stalingrad a následné zajatie sa včleňujú do príbehu, ktorý zdôrazňuje odvahu, ale aj kontroverziu. Na rozdiel od mnohých dôstojníkov, ktorí sa rýchlo vzdali, Seydlitz-Kurzbach prejavil divoké odhodlanie až do konca. Po zajatí a postavení pred súd sa stal svedectvom o zložitých dynamikách zajatia. Jeho postoj počas súdu a snahy dištancovať sa od nacistického režimu odrážajú vnútorný boj medzi vernosťou vojenskej povinnosti a odmietnutím politiky Tretej ríše. Zatiaľ, čo niektorí vnímali jeho úsilie ako legitímny pokus obhájiť svoju česť, iní ho považovali za spôsob, ako sa vyhnúť zodpovednosti za zverstvá spáchané počas vojny. Karl Strecker, generál 11. armádneho zboru počas bitky o Stalingrad, predstavuje inú dimenziu utrpenia a odporu v kontexte vojny.
Jeho húževnatosť počas kritických momentov bitky a následné zajatie odzrkadľujú zložitosť skúseností nemeckých dôstojníkov. Strecker, rovnako ako mnohí jeho kolegovia, čelil tragickému osudu, keď bol po kapitulácii poslaný do sovietských pracovných táborov. Jeho odpor, odhodlanie bojovať až do konca a utrpenie, ktoré zažil v zajatí, sú dôkazmi brutality vojny a ťažkých rozhodnutí, ktorým vojenskí lídri čelili. Jeho príbeh je odrazom skazy, ktorú nemeckí vojnoví zajatci prežili a spôsobu, akým sovietsky systém zaobchádzal s tými, ktorí boli zodpovední za brutálnu okupáciu ich území. Norimberg v Kieve, formálne známy ako Kievský proces, bol významným pokusom Sovietskeho zväzu poskytnúť spravodlivosť obetiam nacistických zločinov. Tento súd, zameraný na zločiny spáchané na Ukrajine počas nemeckej okupácie, bol súčasťou série procesov, ktorých cieľom bolo postaviť pred súd zodpovedných za zverstvá na sovietskom území. Prostredníctvom sovietskeho vojenského tribunálu prebehol proces, ktorý sa snažil nielen potrestať vinníkov, ale aj ukázať svetu a sovietskej verejnosti, že spravodlivosť bude vykonaná. Obvinení, vrátane vysoko postavených dôstojníkov a zodpovedných za masakre, ako bola tá v Babinom Jare, čelili obvineniam z genocídy a zločinov proti ľudskosti. Tento súd slúžil nielen ako prostriedok na vyvodenie zodpovednosti, ale aj ako nástroj propagandy na posilnenie sovietskeho naratívu odporu a spravodlivosti. Návrat nemeckých zajatcov do vlasti po rokoch zajatia a utrpenia znamenal pre mnohých trpký koniec. Po vojne začala Spolková republika Nemecko vyjednávať repatriáciu svojich občanov zadržiavaných v Sovietskom zväze. Návrat však nebol jednoduchý. Zajatci sa vracali do krajiny zničenej vojnou s politickou a spoločenskou krajinou, ktorá sa radikálne zmenila. Návrat do Nemecka znamenal nielen čeliť fyzickým a psychickým následkom zajatia, ale aj náročnej úlohe znovu začlenenia sa do spoločnosti, ktorá sa výrazne transformovala. Pre mnohých bol návrat okamihom zmierenia s vlastnou minulosťou a novým vznikajúcim európskym poriadkom. Príbeh ich zajatia, poznačený utrpením a odporom, sa stal neoddeliteľnou súčasťou ich identity a kolektívnej pamäte krajiny. História týchto udalostí nielenže zdôrazňuje rozsah utrpenia, ktoré zažili zajatci a obete, ale aj zložitosť povojnových reakcií od snahy o spravodlivosť až po osobnú a národnú obnovu. Tieto epizódy slúžia ako pripomienky tragédií vojny a záväzku národov čeliť nespravodlivosti a hľadať pravdu uprostred skazy. Stalingrad, začiatok konca Tretej ríše. Bitka o Stalingrad, považovaná za najkrvavejšiu v dejinách ľudstva, predstavovala zlomový bod v historickom priebehu druhej svetovej vojny. Porážka nemeckej armády znamenala začiatok úpadku jej vojenskej moci na východnom fronte. Wehrmacht stratil značný počet vojakov a výzbroje, preto musel zastaviť svoju ofenzívu, stiahnuť sa a postupne opustiť všetky svoje vojenské správy. Od víťazstva v Stalingrade sa Červenej armáde podarilo začať masívny protiútok, čím sa začala séria víťazstiev, ktoré ju napokon doviedli až do Berlína. Bitka o Stalingrad predstavovala podľa britského premiéra Winstona Churchilla začiatok konca nacizmu v Európe. Porážka zároveň vážne poškodila reputáciu Tretej ríše medzi jej spojencami, ale aj medzi vlastnými občanmi. Správy, ktoré po bitke začali prichádzať z východného frontu do Nemecka, drasticky znížili morálku obyvateľstva a vyvolali vážne pochybnosti o údajnej neomylnosti Hitlera. Na stenách ulic Mníchova sa deň po bitke objavili protirežimové grafity a členovia Bielej ruže, skupiny vysokoškolských študentov presadzujúcich nenásilný odpor proti nacizmu, využili situáciu na distribúciu letákov povzbudzujúcich k opozícii. Predovšetkým však porážka mala ničivý vplyv na morálku vojakov, ktorí začali spochybňovať uskutočniteľnosť vojny. Strata zdrojov a ľudí len zhoršila už tak ťažkú hospodársku situáciu Nemecka, ktoré čelilo obrovskému tlaku na udržanie vojnového úsilia na viacerých frontoch. Naopak,
Víťazstvo Červenej armády posilnilo Stalinovú pozíciu a zvýšilo morálku ruského obyvateľstva, čo významne podporilo komunistickú propagandu. Okrem toho víťazstvo umožnilo Sovietskému zväzu získať späť dôležité priemyselné a poľnohospodárske oblasti, čím posilnil svoju vojnovú ekonomiku. Napokon nemecká porážka v Stalingrade potvrdila to, čo mnohí už tušili. Logistické kapacity nemeckých síl boli nedostatočné na to, aby zásob mal dostatočné zdroje na postup ďalej na východ. Brehy rieky Volgy sa tak stali najvýchodnejším bodom, ktorý nemecké jednotky v Európe dosiahli. Kapitulácia Friedricha Paulusa, prvého poľného maršala v dejinách nemeckej armády, ktorý sa vzdal, a obrovská trhlina na východnom fronte uvrhli Hitlera do hlbokej depresie. Führer začal užívať sedatíva, aby unikol nočným morám, ktoré ho prenasledovali každú noc a ktoré ho nakoniec priviedli k samovražde v jeho podzemnom úkryte v apríli 1945. Tretia ríša prišla v Stalingrade o svoju najlepšiu armádu, s ktorou sa Hitler chvastal, že by mohol dobývať nebesá. Straty zahrňali aj väčšinu 4. tankovej armády, skupiny armád Don a nespočetné množstvo materiálnych a logistických zdrojov. Na konci bitky stratila Wehrmacht viac ako 400 000 bojovníkov, z ktorých mnohí boli skúsení elitní vojaci, nahraditeľní len nováčikmi. Ak sa započítajú aj straty skupiny armád A Don a nemeckých jednotiek skupiny armád B v období bezprostredne pred bitkou, nemecké straty presiahli 600 000 mužov. Okrem toho bolo stratených približne 900 lietadiel, vrátane 274 transportných a 165 bombardérov, 500 tankov a 6000 delostreleckých kusov. Ostatné armády osy utrpeli podobné straty, čo znamenalo zlom v nemeckých vzťahoch so satelitnými štátmi. Bitka si vyžiadala stovky tisíc mŕtvych, zranených a nezvestných. Mesta a dediny v okolí Stalingradu zostali spustošené a civilné obyvateľstvo veľmi trpelo nedostatkom zdrojov a násilím vojny. Stalingrad bol pred bitkou vody a elektriny. Z prosperujúceho mesta sa stala pustatina plná trosiek. Mnohé rodiny boli úplne vyhladené a tie, ktoré prežili, zostali traumatizované. Tisíce ľudí boli vysídlené, nútené utiecť zo svojich domovov, aby prežili. Väčšina hľadala útočisko vo vidieckych oblastiach alebo v iných mestách, čeliac hladomoru, zime a nedostatku prostriedkov. S mestom v ruinách museli tí, ktorí sa rozhodli zostať, čeliť extrémnym podmienkam. Prístup k jedlu a vode bol takmer neexistujúci a ruská zima len zhoršila situáciu. Nedostatok primeraného prístrešia a teplého oblečenia viedol k mnohým ďalším úmrtiam v dôsledku chladu. Nezdravé podmienky v kombinácii s nedostatkom lekárskej starostlivosti spôsobili prepuknutie chorôb ako týfus a dyzentéria. So zničenými nemocnicami a málom dostupných lekárov úmrtnosť výrazne vzrástla. Bitka o Stalingrad neznamenala len kľúčový obrad v druhej svetovej vojne, ale zanechala aj dedičstvo skazy a utrpenia, ktoré pretrvalo dlho potom, ako padol posledný výstrel. Nemecká porážka v tejto bitke nielenže výrazne oslabila Wehrmacht, ale tiež narušila morálku Tretej ríše a jej spojencov, vyvolávajúc vnútorné pochybnosti a zvyšujúc odpor v Nemecku. Strata vojakov, výzbroje a zdrojov bola hlbokou ranou, z ktorej sa nacistické Nemecko nikdy úplne nezotavilo. Dopad na Stalingrad bol rovnako ničivý. Mesto, ktoré kedysi prosperovalo, zostalo v troskách pod ťarchou vojny. Civilné obyvateľstvo nesmierne trpelo, čeliac hladu, extrémnemu chladu a chorobám uprostred ruín. Nedostatok zdrojov a zdravotnej starostlivosti prehlbil tragédiu, čím sa Stalingrad stal symbolom brutality konfliktu. Bitka teda nepredstavuje len vojenský zlom, ale aj jedno z najtvrdších svedectiev o ľudských nákladoch vojny. Jej následky, od brutality zajateckých táborov až po ťažkosti s návratom do Nemecka v dejinách ľudstva, nie len preto, čo sa počas nej udialo, ale aj preto, čo nasledovalo. Jej následky
vrátane pochodu smrti nemeckých zajatcov, ich väznenia v sovietských pracovných táboroch, procesov vedených v Kieve a ich návratu do Nemecka, sú preto rovnako dôležité ako samotná bitka a predstavujú jednu z najtemnejších a najotrasnejších kapitol druhej svetovej vojny,